zápase nového súťažného ročníka basketbalistov súperom Bardejovčanov bol celok Prešova. Regionálna druhá basketbalová liga mužov skupina Východ mala na programe úvodné kolo nového súťažného ročníka. V základnej časti nechýba Investor Kings Bardejov, hra v modrých dresoch, ktorý v premiére dosiahol trojciferné víťazstvo nad Eilatom Prešov 113-40. Pred stretnutím sme oslovili nového hrajúceho trénera Ľuboša Smelého, ktorý prevzal taktovku po Miroslavovi Kobulnickom. Ako vidíte tento káder pred začiatkom sezóny? Máme znížený počet hráčov momentálne, ale začína nová sezóna. Máme nové predsavzatie a ideme ako síla, mužstvo a cieľ jednoznačne každý zápas vyhrávať. Nebude to jednoduché ľahšie, lebo každé mužstva sa dneska posilňujú. Sme síce dneska len 9, ale verím tomu sile mužstva, že dokážeme to vyhrať. Dneska cieľ zápasu je úplne jednoducho a hráme to, čo vieme. Už polčasový výsledok 56-20 naznačoval výrazne rozdielnu výkonnosť oboch družstiev. Domáci boli lepší vo všetkých činnostiach a aj presne zakončovali. Strelecky sa darilo Čegiňovi, zaznamenal 32 bodov. Štefančín dosiahol 24 bodov. Najbližší víkend Bardejov nastúpi v Košiciach na palubovke Univerzity veterinárskeho lekárstva. Práve s týmto klubom sa pre Bardejov skončila minulá súťaž v prvom kole play-off. Začali hrať aj starší žiaci a úspešne. V základnej časti regiónu vyhrali v dvojzápase v Spišskej Novej Vsi nad domácimi rovesníkmi o 1 bod 85-84 a nad Svitom 85-46.